OK? Yep. Airline pokračujeme štandardne na dolu. Taká proti vietor zase. Na nervy. Ráni ho. Zahranil zadeček. Skoro. Ale musím báť, že už sa to zlepší. To je protivietor vždycky, takže z tejto strany ne. Ešte aj Adamek, čo je zastanca nešlapania, asi šlape. No, jasne. Nakladá jak svinia. Chudák bajk. Zadný tlmič pláče. No a niekto tu by zase plakal, takže ho necháme oddychnúť. Málo. Proste ne. To je protivietor, kúka. Presne oxidky, takže... Jedine, keď sa otočíme teraz po klopke. Teoreticky dozadu. No, vlastne. Musel som hodit bajk dopredu, ale odskočil. A tu je zase to další strašný jebác. Ešte šlapal som celú cestu. No a vôbec. Ten vietor je proste dneska nepriaznivý. Ne, že by včera bol teda priaznivý, ale dneska fúka viac. Je o koľko? O 6 stupňov menej ako včera. Takže ešte je to teplota. Ale my sa odbavíme. Tam nič nepokazí náladu. Keď sme prežili naše prdy včera na izbe, tak prežijeme všetko. Ahoj.